No. Tým. Joj, toto sme nechceli počuť. Vieš, čo sa práve stalo? Nie. Práve si prehrala na Expresse v živom vysielaní 17 000 eur. To nemyslíš vážne. Pozdravujeme ťa, tu je Mišo, Mona, Julový Šík a v finále súťaže 2017 a ty si práve mohla vyhrať balík peňazí. Súkromné číslo, kurník, šopa. No tak to u nás chodí. No, tak to u nás chodí. Dobre, jeden veľký nádych, jeden veľký výdych. Nebudeme nadávať, nebudeme hrešiť. Áno. Kým sme zdraví, je všetko v poriadku. To je samozrejme. Aj nám povieš, komu sa stalo takéto nešťastie v piatok popoludní? No, ani nie. Ale no. Ale nie. Nech ťa trošku poľutujeme. No, pozdravte všetkých poslucháčov. Pozdraví ťa Julo. OK. Budeme sa na teba tešiť niekedy na budúce, dobre? Jasné. Ale na všetkom zlom je niečo dobré. Zajtra hráme o 19 000. Pondelok hráme o 19 000 a heslo ostáva rádio, počúvam Rádio Express. Pošli SMS s textom Express na číslo 7779 a dvíhaj telefón so slovami počúvam Rádio Express. Cena SMS-ky je 80 centov.